tohtoročná výprava po stopách banána sa začína úplne tak, že sa hanbíme za obsah nášho košíka. Koľko výfoniek som nevyžral za celý život, ale rozhodli sme sa s Dankou, že si dáme krabičkovú dietu na Ružine, tak máme tu samé krabičky, neberieme chladničku, ideme sa preplaviť a chceme všetko zminimalizovať, takže má byť teplo, malo byť chladno, takže nebudeme nič brať, čo sa môže pokaziť a ideme dať to čisto na gáčov, takže hlavy dole, nech nás nikto nepozná a ideme ďalej nakupovať vifonky. Nákup máme za sebou, bolo to hrozné utrpenie pre nás vidieť takýto nákupný košík v našich rukách, pretože ja som anti-vifonkár a tie veci, ale celkom akože ma to zaujíma, jak to tento týždeň dopadne a hlavne na konci výpravy, jak budeme vyzerať. Preto ak náhodou tie hotovky z plechovky Express menu alebo niekto by ste hľadali spolupracovníka a promotéra, či jak sa to volá, influencera, tak si kľudne ozvite, nebudem proti a dohodneme sa. Sme otvorení všetkým spoluprácam. Sme otvorení všetkým spoluprácam s výrobcami normálnych jedál, chutných hlavne a trvanlivých, aby sme na práve takéto výpravy nemuseli ťahať so sebou chladničku a dokázali plnohodnotne prežiť celý týždeň. No k veci, ideme na Ružín konečne po stopách banána 7 alebo 8, musím to skontrolovať, to je jedno. Je koniec augusta, je 31. august, zajtra je 1. september a chceli by sme byť na Ružine do 7. septembra. Ideme sa pekne naložiť na čln, preplaviť niekam dozadu. Plán je 2 noci a 3 noci stráviť vlastne na 3 miestach, hej. Možno sa to zreguluje na 2 miesta a bude to proste zaujímavejšie, ale prvé miesto, kde začneme, bude vlastne oproti miestu, kde sme chytali minulý rok. Tuším, že som to aj spomínal, že ešte sa tu určite raz vrátime, ale pôjdem chytať oproti, lebo je viacej možností na chytanie. Takže tam by sme chceli začať a uvidíme podľa záberov to po 2 nociach, možno aj skôr. Ak to bude samozrejme voľné, sa presťahujeme niekam viacej dozadu. Rozmýšľal som aj nad tým ostrovom, kde sme jeden rok točili, ale to ešte uvidíme, či tam ostaneme. Takže plán je taký, aby ste vedeli. Uvidíme, aká bude realita. Do cieľa máme asi 20 minút. Všetko pekne vyhádžeme z auta, vifonky umiestnime opatrne do člna a ideme sa plaviť. Ani neviete si predstaviť, jak sa strašne s Dankou tešíme. Toto bude ďalšie krásne dobrodružstvo a vy budete jeho súčasťou. Poďme na to. Na zemi, ticho, nikto nikde, len ja a Danka. Nevidíme tu nikde žiadnych rybárov, úplne nedeľa, sa to vypratalo, je príjemné teplo a ideme na to. Úplne sa mi chveje srdce, keď vidím tú nádhernú prírodu okolo nás. Je spustená voda o viac jak meter, čo nám ako vôbec na tých hĺbkach vadiť nebude. A trošku sa nám bude asi ťažšie vynášať veci na miesto, ale to je nič proti tomu krásnemu, čo nás tu čaká. Takže vítam vás pri sledovaní po stopách banána 7. Verím, že si to spoločne užijeme a že sa dopatráme bližšie k banánovi, lebo už to je nejaká doba a trebalo by ho prevážiť a premerať, v akej je forme. Poďme za ním.
mieste. Ako ináč, miesto bolo voľné. Sme presne tu, kde sme chceli začať. Takže zatiaľ všetko ide dokonalo. Není tu ani taký strmak, jak som si myslel, takže ideme celý čln vyhádzať na breh, postaviť bivák a rozhádzať udice. Možností tu je veľa. Vieme chytať druhú stranu skaly, kde sme minulý rok voziť nemohli. Vieme chytať starú zatopenú cestu, ktorá ide tade, takže plán je asi jednoduchý. Pravá udica pôjde na zatopenú cestu, ľavá úplne udica tiež na zatopenú cestu a stredné udice vystrelíme na druhú stranu, niekde tam na skalách nájdeme nejaké miesta. Nebudeme veľa krmiť, budeme chytať čisto 24-ky, beta, extázy, to budú ako také základovky a uvidíme, od čoho sa odpichneme. Na začiatok možno dáme aj popky k tomu, ale potom to vidím, že skončíme pri čisto len nadľahčenie guličky penou, možno s tigrim orechom, len tak, nech to stojí na dne, nech neťaháme kolo bežky, ale tým sa na Ružine, ako viete z minulých častí, vyhnúť nedá. Takže poďme my sa pustiť do práce, lebo za chvíľu je tma, tak nech aspoň máme kemp urobený a udice, aj poslepiačky. Už nás našli. Tretí kus. Ideme ďalej. Jedna báseň. Raňajky takto v lese. Ach, bože môj. No poď jesť. Jem. Máme za sebou prvú noc, nejakých 13 hodín lovu. Bolo to také ako keby hluchšie celú noc a nad ránom tesne pred svítaním bolo vidno, jak tu nabehli tie ryby. Sice to boli menšie kapriky, také od tých 45 do 55 maximum veľkosti, ale robil som všetko preto, aby nebrali. Snažil som sa to následne premiestniť aj pod tú starú cestu do väčšej hĺbky. Stamať už záber neprišiel, takisto druhá strana hlucha. A teraz som si pripravil na 200. Budú to vlastne klasiky samuraj rigy, 4 muga s rovnátkom, stúžená šnúrka stiahnutá tu trošku na konci s plastickým olovom. Na druhú stranu, kde to pokladám medzi kamene, tak som urobil takéto dlhšie, môžu mať až 50 cm, aby aj keď kameň zapadol, vlastne olovo zapadlo medzi kamene, tak ten náväzec tam stále bude hore držať. A vlastne tu na tú cestovnú, na diaľnicu dáme proste klasiku, kratší náväzec. No a skúsime tam dať normálne pánačíka s popkou, 24 s nejakou malou 12, keďže tá aktivita nie je až taká nejaká šialená, tak s tou jednou udicou najbližšou sa budeme snažiť skúsiť prechytávať a chytiť nejaké krajšie ryby a ostatné necháme len tak tiško čúšať. No a keď sa do zajtra obeda nič neudeje, ani neuvidíme nejakú aktivitu, nevidno sa hádzať kaprov, tak sa presťahujeme niekam ďalej. Ale to je ešte ďaleko, tak si užívajme túto krásnu atmosféru. Je to niečo neskutočné. Prešiel tady jeden jediný čln a to bolo všetko. Ticho, kľud, svätý pokoj, žiadni ľudia, žiadni rybári. Proste Ružin. Brutál jazda z druhej strany. Dúfam, že tam nikde nezašiel. Tá, ktorú som ani nečakal. Ty kokos, dobre, poďme po rybu. Neskutočná jazda. Z druhej strany vôbec sme to nečakali. Ja neviem, sme to boli poprevážať a bolo to tam maximálne 1,5 hodiny. Možno ani nie, že Danka?
Tak som veľmi zvedavý, čo to bude. Záber krásny, jazda a v kuse išiel. Šnúra je úplne naľavo od toho, kde sme to položili. Držte palce, nech tam je aspoň 5 kg plus kapor. Sa tvorí špenát a dosť kvalitný. Nie je to kolobežka, ale nie je to ani žiadny obrisko. Toto natoč. Ojko, jak tu robí víry, vidíš? Špenátové víry. Bublinky. Krása. Bože. Krásny je. Krásny je. Vyzeral o dosť menší, keď som toto ho prvýkrát videl. Ťažko kvôli tej špenátovej vode to vidno. Krásna stavba tela. Nádherná ryba. Pozri. Krásny. To je on. Ani taký nie je veľmi ružínsky typ, nie? Nie, taký akože dosť zaujímavý. Krása. Super. Som ani nečakal, že tak skoro takú rybu chytíme. Ešte nie je pod beráku, ale dokázali sme záberu robiť. Tu bola extáza 24 s penou. Poviem, srdce plesa, to je neskutočné. Slniečko, tu sa aspoň trošku vyhrejeme, lebo tam sme v tieni. A krásne maká kapor. Ten ide s nami na breh, to je nádherná ryba. Asi 10 kg nebude mať, takže cieľová ryba to nie je. Tak ja si myslím, že na začiatok. Na začiatok po tých 3 kolobežkách veľmi dobre. Takto. Nech sa tu toto. Toto je bomba. Normálne bomba. Tak som aj predpokladal, že sa oteplí, vyjde slnko, začne sa opierať do tohto brehu a mohol by prísť nejaký záber, ale tak jak som išiel s malou dušičkou, nech má aspoň 5 kg, tak teraz akože wow, pozri na to. Krásny, nádhera. Ty kokos, tak toto je ružínske zlato. Ružínske zlato. No tak, poďme ho zdolať. Pozri. Pane Bože, toto je krásavec. Jaký tmavý je. Gratulujem. Yes. Hrbáčik náš. Úplne, že nádherná ryba. Krásny. Ty kokso. Pozri, jak si šrivko. Extázu. Ty kokso, veď ten je akože... A wow. Záber. Pipla udica nám. Ale nebol zadarmo. Bude byť pri takej jazde. Ty. Nádhera. Yes. Top. Neskutočné, akú krásnu rybu sa nám na začiatku podarilo chytiť. Krásny tmavý ružinský šupináč. Neskutočná jazda. Celkom aj slušný súboj na takéhoto parobka. A mám obrovskú radosť, pretože presne pre tieto ryby sme sa sem preplavovali a všetko robili, tak verím, že není posledný, že ešte sa nám podarí nejaký chytiť a hlavne sa budeme vedieť, čo ho odpichnúť. Došiel v podstate z 5-metrovej hĺbky zo svahu, z takých jemnejších kameňov a krásne to rozjel. 24 extáza s polkou peny. Nádhera. Poďme ďalej. Krásna ryba. Čau, kamarát. Príď niekedy zas. Top. Super. Už tu začína. Dneska Ázia. Sezam, chicken, taste, noodles. Krása. Pozrite na ten obedík náš.
Chvajčalcocky. Už to začína. Jung Hong Kang. Opäť jazda, druhá strana, tá istá udica. Tak držte palce. Nech tam bude zase nejaká pekná ryba. A jedeme dál, jedeme dál. Jak to vyzerá, mojenko? To ešte netuším, ale ako zaujímavé. Zatiaľ dobre, ne? Mhm. Ty kokos. Kopančeky. Kopančeky? Aha, Také jak od kolobežky. také. Ale aj ten predtým kopal. To je asi ťažšie. Hej, teraz tam je tá 284. Čakáme, čo sa nám vynorí z hlbín. Jaký zlaťák. Krásny. Krás. Že nie je veľký, ale je veľmi pekne sfarbený. Wow. Zlatá rybka. Taká medená. Hej. Ale párik má. Tá páru má 0,000. Krásne je to tričko. Ryba s rakom. Ty. Krásny je, mojenko. Je. Len ho úspešne zdolať, že? Správne. Ako mal krásnu plutvu. Hej. Takú červenú. Už sa mi to len zdalo. Tiež to je už taký, že obyvateľ starší priehrady. Videl si to? Nevidel som, lebo slniečko mi svieti. Zase extáza. Som normálne vedel, že im to tu bude chutiť. Si úplne... Školácka chyba. Ešte asi. Si krásny. Bože. Ale mocný. Mocný. No poď. A je náš. Top. No čo, láska, spokojná? Veľmi som spokojná. Je úplne, že nádherný. Krásnučky, strašnú radosť mám z neho. To sú farby. Jaj. Bye bye, kapríček. Plav v pokoji. Ideme po ďalšieho. A je to tu, jazda z cesty. Ber. Ideme po ňu. To tam bolo dosť dlho. Sme tam mali... Čakaj, naskakuj. Extázu s broskyňou, normálne nedotknuté. Tak sme tam dali širavskú letnú pecku, medúzu s ananásom a do 20 minút sa to rozjelo. Tak ideme po tú našu kolobežku. Opa! Výborne. Ďalší pekný, už starší obyvateľ. Tentokrát taký dlhaň. Zadarmo, pretože holovo je tam. Hej! Dobre si to položila. Takto sa to robí. Do matere. No dobre, idem ti ho podobrať a pozrieme sa mu na zúbok. Pozri, jak tam svieti tá ananasová popečka. Krása. Bože, ten je nádherný. Veľmi pekný je. Opäť raz. Krása. 24 medúza. Popkovaná na nás. Peknú hubičku má. Krásny. Také potrebujeme viacej. Konečne, tretia udica. Brutál jazda. Tiež som to dal pod breh. A idem po ňu.
To by mohla byť ďalšia pekná ryba. Čau. Čo sa stalo? Trošku zavládol smutok, lebo ryba ťahala. Je to tam práve ten dlhší náväzec a normálne som cítil, jak to cuklo a vypla sa. Takže trošku som smutný, no. Ale je to v podstate tretia udica, z ktorej bol záber od peknej ryby. Nehovorím, že to bol nejaký mutant veľký, ale mohla byť ďalšia pekná ryba do počtu. Ideme to tam položiť a pokračujeme. Nemám rád, keď sa mi vypne ryba. Nestáva sa mi to často, už vôbec nie z týchto montáží. Už vôbec nemám rád, keď sa mi vypne. Na ružíne, kde každá väčšia ryba má cenu zlata. Nevadí. Nevešáme hlavu do smutku. Ide to tam zase na 24 extáza. Si to pekne dáme. Tak nadvihneme. Stojí to. Pár guliek, 20-tok, pár 24-iek. Tak, aby to tu rozvoňavalo medzi tými kameňmi a ideme na breh. No? Akurát sme sa vrátili z vyvážky, čo sa nám vypla ryba. A vlastne ďalší prúd, ktorý je od nej asi 100 metrov doprava. Pekný padák a ryba sa púšťa ku nám. Takže ideme po ňu. Som aj rozmyslel, že či išla sama zľava tá, alebo išlo hejno, ale očividne ich išlo viacej, tak dúfajme, že tohto vyťahneme a že to len nezhodil dole zo skala. Je tam ťažké olova, aby v tom brehu to držalo. Nejaká ryba tam je. Aká? Uvidíme za chvíľočku. Ale asi veľká nebude podľa záberu. Poďme tam. No, prišli sme nad rybu. Nerobí žiadne extrémne kopance, ale je to aj tým olovom. Pomaličky ide hore. Za hlbín. A už tu sú kopance. Lisec, náš prvý lisček. Krásny. Maličký, ale nádherný. Ten správny ružinský. Fuč, tak som vychválil na vesce, ale tentokrát sme ho aspoň videli. Škoda, že sme sa nemohli pozrieť mu, ako vyzerá zblízka sa na zúbok. Ale to je dobré, proste začína tá druhá strana ožívať. 3 zábery, 1 záber, pecka. Ideme to tam hneď položiť a veriť, že prídu ďalší. Držte palce. Skúsime trošku zariskovať na rýchlejší záber a možno zaujmeme banána a jeho súrodencov. Dáme tu žltú ananásovú popku z extázy 24, tak vlastne jak Danka mala záber, síce ona tam mala medúzu, ale odtiaľ už sme mali 3. záber na extázu, tak to tam takto buchneme a uvidíme, či tá popka ich viacej vyprovokuje, alebo budeme bez záberu. Každopádne musím poklopať, že dnešný deň hodnotím veľmi dobre. Ešte len ani 6 hodín není, tuším, ale už jak zajde slnko, sa vám zdá, že je večer. Ale hodnotím to perfektne, krásne ryby, užili sme si to, no a poďme bojovať ďalej, lebo matka ešte tu práve stále, matka úseku. Ideš, nejdeš? Asi viete odhadnúť veľkosť
úlovku vďaka tomuto záberu. No nič, idem po ňu. Liščok. Taký ako pred chvíľou, čo ušiel. Výborne nabehla partia liscov. To sme chceli, to sme chceli. Ružinský divočák. Krásny. To sú oni. Nádhera. Tak toto sú práve ružinské lisce. Nie je to žiadny obor, ale je to krásna, už taká udomacnená ryba z hĺbky. Tak papá, poďme ďalej. Ďalší nočný jazdec. Máme 9 hodín. Krásna ryba z cesty. Zhodíme po pečku, dáme novú guličku. Poďme ďalej. Super. Máme za sebou druhú noc. Už sa blíži obed a od včera vlastne toho posledného nočného zaberu ako keby človek uťal. Neviem, či tá ryba stade odišla, alebo proste len prestala žrať, ale urobili sme jeden jediný záber vlastne z druhej strany. Bol to taký 65 cm kaprík a to bolo všetko. Ostatné udice mlčia. Bol som to ešte ráno poprevážať, lebo ma sumčiar jeden vyťahol, tak som to bol všetko previesť. Gule boli v poriadku, všetko bolo nedotknuté. Čiže vlastne automaticky odpoveď na otázku, ktorú sme si včera dávali, či náhodou neostaneme dlhšie, keď sa to tu tak rozbieha, tak je, že neostaneme. Je pred nami krásny slnečný deň, síce taký veterný, má fúkať až do nejakej 6. 7. večer. My sme tu v krásnom závetri, takže sa nám bude dobre baliť. Nejdeme to baliť hneď, ostaneme ešte trošku sedieť a kochať sa tou prírodou. Dáme si obedík a tak pomaličky to začneme baliť a pôjdeme vstríč dobrodružstvu ďalšiemu. Uvidím, kam sa zložíme. Možnosti je viacej, medzi nimi aj ostrov, na ktorom sme chytali pred 2 rokmi. Ale to je také, že no, ja už som tam chytal 2-krát a nechce sa mi tam ísť zase. Akože v sérii Po stopách banána 2-krát. Tak možno sa potiahneme až na koniec tohto dlhého úseku, kde sú aj väčšie hĺbky, aj keď v podstate tu z hĺbok sme nedostali rybu. Všetky ryby, čo boli z hĺbok v podstate do 5 metrov. Na tej ceste, kde chytáme tu po našom brehu, je hĺbka 4,5 až 5 metrov, podľa toho, či sme vľavo alebo vpravo. A na druhej strane, čo sme chytali v tých svahoch, v tých kameňoch, tak tam sme chytali v 4 metroch, v 5. Ale čo som to mal predtým v 10, 12 a tak pri tých skalách tam neprišla ani ryba. Takže neviem, či tie hĺbky zrovna budú najlepšia voľba. Ale určite sa s tým nejak popasujeme, skúsime to. Je tam jedno miesto, na ktoré sa chystám už dlho, takže možno zakotvíme rovno na ňom. A ak by sa nič nedialo, tak by sme sa vrátili na posledné 2 noci napríklad niekde úplne na pličiu vodu. Niekde nájsť tie ryby, niekde musia byť. Včera to vyzeralo krásne, pochytali sme krásne ryby, ale potom ako by človek uťal, čiže musíme ich hľadať ďalej. No a čo sa týka
banána na tejto krásnej nádrži Ružín. Niet po ňom ani chýru, ani slichu. Je tomu už veľa rokov. Veľa ľudí aj z vás sa ma pýta: Kubo, čo banán, chytil sa, nechytil sa? Nechytil sa, dokonca už ani nechodia fámy o jeho zabití a podobne. Čiže neviem. Ja som taký optimista v tomto a verím tomu, že ešte žije. Tým, neviem, či som to už spomínal v minulosti, ale tým, že tu tie ryby pomaly rastú, sú staré ryby, tak tie ryby sa dožívajú strašne vysokého veku. Čiže ak ho niekto neklofol, kľudne môže žiť, len je to už starý profesor, ktorý sa tým hačikom vyhýba. Rok potom, ako sme chytili banána, som chytil riadkača, dal som mu meno akože Kvína, že kráľovná, pretože to bola vtedy krásna ryba. Mala neviem koľko centimetrov, ale mala niečo cez 12 kg. Chytil som ju v 15,5 metrovej hĺbke, úplne ešte ďalej odtiaľ. No a tá ryba sa chytá kvázi dodnes. Toho roku ju ešte neregistrujem a vlastne chytila sa na začiatku sezóny a chytá sa ďalej. A to je jedna z takých tých, neviem, inšpirácií, alebo jak by som to nazval, že stále verím tomu, že tu niekde pláve aj banán. Je to pán kapor, ktorého by som fakt chcel určite ešte raz v živote aspoň vidieť na fotke, nielen, že ho chytiť, lebo tie proporcie, tá stavba tela a hlavne tie šupiny, to bolo niečo neuveriteľné. Preto jedna polka Kuba, tá taká negativistická, si myslí, že už nežije, že už predsa je to od jeho ulovenia posledného, ja neviem, asi 10 rokov, kedy ani nebol v nejakej extra forme, ale bol v lete chytený a ten si myslí, že tá ryba už nežije, že to je proste strašne veľa rokov, ale zase tá druhá polka Kuba, tá dobrá, proste verí. Verí, že tu pláve, že tá voda je obrovská, možno ho niekto chytil a sa s ním nepochválil, možno niekomu zabral, proste sa odtrhol, že hej, že bijú sa vo mne dve osoby. Jedna tvrdí, že keby tu bol, by sa chytil, ale druhá zase tvrdí, prečo by sa mal chytiť. Veď má tu svoj kľud, má tu svoje pohodlie, vyhýba sa tým hačikom, jak to robil roky pred nami a jak to robí vlastne teraz. Čiže ja verím, že tu žije. Takisto, jak tu žije proste XY ryb, keď si vezmete minulý rok, keď sme točili po stopách Banána 6, sme chytili kapra, teraz má meno Stanko. Mal cez 18 kg, bol to ohromný šupinač. A vlastne nikdy predtým, pred nami ho ešte ulovili, po nás ho ešte ulovili, ale toho roku proste sme ho nevideli. Proste nikto ho nechytil, o takej rybe by sa rozprávalo, keby sa chytila. A čo je na tom záhada, že nikdy predtým sme ho nevideli, zrazu sa zjavil, urobil radosť pár rybárom, proste obrovská ryba, ktorá tu nebola vysadená, ktorá tu nežila jeden týždeň, ktorá tu žila možno 25 rokov bez problémov, lebo tie ryby tu fakt pomaly rastú. A proste sa chytal v určitom úseku, my sme ho potom chytili už ďalej od toho úseku a odtedy nič. Čiže tá ryba možno teraz si niekde v kľude pláve pri hrádzi, kde má 50 metrové hĺbky, ožiera si tam priehradný múr a kašle na rybárske hačiky. Neviem si to vysvetliť a keď si zoberiete, že ten Ružín má nejakých 14-15 km na dĺžku, koľko tu takých rýb môže byť? My si možno myslíme, že tých veľkých rýb tu je minimum, ale možno ešte sme na nich proste nevyzreli a možno ani nikdy nevyzrieme, že sú to takí páni profesori, že nikdy sa nám k ním nepodarí prepracovať. Boli tu, aj dneska som sa bavil s kamarátom sumčiarom, proste vidí tu, keď chodí za sumcami a tak, vidí obrovských kaprov, hej. Ťažko to odhadnúť v tej vode, lebo na Ružíne sú metrové ryby a majú 10-11 kg. Sú široké, z vrchu to môže vyzerať jak King Kong, ale nakoniec zistíte, že je to proste jalec. Je obrovský, dlhý a to je na tom to krásne, to tajomné. Hej, keď to bolo malé jazierko, kde tie ryby chytáme dookola,
tak by to nemalo to svoje čaro. Ale tá príroda a tie tajomstvá, ktoré v sebe ukrýva Ružín, to je na nezaplatenie. To je to, prečo my sa tu stále budeme s radosťou vrácať a teším sa, až na Širave chytím 100 rýb cez 20, už mi treba len 60 a budem opäť tráviť viacej času na tejto krásnej priehrade, pretože čo je nádherné na tom, keď si to porovnám so Širavou, Domašou a inými vodami, ktoré navštevujem, proste prídem tam a rybár, všade lode, člny, skútre. A tu je svätý pokoj. Nikto nikde, sem tam stretnete podobných bláznov, ako ste vy, ktorí sa preplavia niekde do divočiny a tam si trávia čas v tomto hrobovom tichu. To je to proste, čo je na tomto najkrajšie. Nemôžem povedať, že není to o tých rybách, hej, lebo ja furt sa budem k tomu stávať tak, že tá rybačka je o tých rybách. Chceme chytať tie ryby, chceme tie poklady ružínske dostať do našich podberákov, ale obrovskú radosť, oveľa väčšiu radosť tu mám zo 70 cm kapra, ako v momentálnom stave na Širave z 12-kilového kapra. Hej, proste má to svoje čaro, proste prekabatiť tieto staré ryby, extrémne staré ryby na to, aby si šľukli vašu nástrahu. Veď len tá kvína, ktorú som spomínal, ktorú som chytil rok po banánovi, ja som ju chytil, mala nejakých 12 kg, čiže predpoklad minimálne 10 rokov tá ryba mala. Bolo to, ja neviem, nejakých 13-14 rokov dozadu, čiže tá ryba momentálne sa chytá a má, ja neviem, 25 rokov. Minimálne. To je jedna ryba, ktorá tu v tejto vode 25 rokov pláve. Non-stop. Každý deň tu pláve, žerie, chodí hore, dole, pozná tú priehradu jak vlastnú dlaň. Si zoberte, že 25 rokov, to je 365 dní má jeden rok. Tá ryba tu v tejto vode žije, pláve, ožiera tie skaly a takých rýb tu je viacej. Preto ma jedna vec mrzí, ale už mám doma mikroskop a vždy, keď vypadne z kapra šupinka, chcem si to buchnúť po ten mikroskop a vďaka letokruhom, ktoré tam má, vy viete určiť na 90% koľko tá ryba má rokov. A to mňa extrémne fascinuje, že 25 rokov tu proste jeden kápor pláve. Že to je niečo neuveriteľné, že proste keď sa nad tým tak hlbšie zamyslím, to je masaker. A čo ma vie na tom najviac nasrať, že niekto dokáže rybu, ktorá tu žije 25 rokov, ktorá je stará, jak jeho deti, že ju dokáže proste zabiť a zožrať. To je normálne vec, ktorú ja nepochopím. Preto tých kaprov konzumných veľkostí tu je extrémne veľa. Prečo potrebujeme mať potrebu zabíjať tie ryby, ktoré sú možno staršie, jak vaše vnúčata, lebo väčšinou mladší ľudia 50 rokov, 40 rokov, to už sú ročníky, ktoré tým rybám proste darujú slobodu. Už sa tá doba zmenila, už to je krajšie. Väčšinou býva problém u starších ľudí, ktorí fakt tú rybu chytia, musia ju klofnúť, musia proste... Nerobte to. Nerobte to, tie ryby, to sú súčasť tejto prehrady, tejto krásnej, najkrajšej vody na Slovensku, tak si ich chráňme a užívajme si to, že sú tu a starajme sa o nich. Lebo toto nemáte nikde vo svete, čo máme my tu. Len si to proste strážme. Takže to bolo keci, poďme my si dať obed a pomaličky baliť. Máme zbalené 15:00, trošku sme to natiahli, ale nič sa neudialo, preto je najvyšší čas zmeniť miesto. Krásne sme to naskladali, sadneme si, meral som to cez Google mapy, 2,2 km je miesto, kde by sme chceli sa vylodiť. Tak si ideme užiť túto krásnu plavbu. Trošku fúka vetrik, ale to nevadí. Je nádherné počasie a my si to určite užijeme. Tak poďme na to.
Čo hovoríš? Že je to tu úplne, že ako z časopisu. Je tu raj na zemi. Miesto, kde som fakt dlho chcel ísť chytať. Boli sme pozrieť sa až dozadu na tzv. Y-ku. Ale tu sme sa chceli vrátiť. Dnes je útorok. Čas neviem, ani ma nezaujíma. Ale tu ostaneme. Tu už hajzel boleň. Jedna udica pôjde sem, normálne dole do tej zatoky. Druhá udica, tam je starý ostrov zatopený. Po pravej strane ide koľajnica, vlastne to, cez čo sme sa preplavovali, keď sme išli sem, len je to pod vodou. Jednu udicu pošlem na druhý breh a jednu pošlem tam niekde pred tú zatočku na cestu a ideme sa okúpať? Ideme sa okúpať. Juhu! Sme sa vrátili s Dankinou udicou, ktorá ide sem do zatoky. Rovno do koryta, jak sa to zváži z obidvoch strán. Do 10 metrov sme to pustili. A jej ľavú udicu sme dali k takej menšej tiež zatočke, úplne tam. Tiež sa to tam pomaly zvažuje a v 6 metroch tam bolo také jemnejšie blátko. Že sme to neťahali po brehu, tak sme to tam prevesili cez konárik. Takže je to taká lanovečka. No a ideme si vychutnávať tento krásny západ slnka a ešte vyložiť posledné veci z člna. Dámy a páni, neskutočné. Je jazda z druhej strany. Nevedel som ho ani otočiť, tak idem po ňoho. Som zvedavý, čo to bude. Držte palce. Ty kokos. Slušný ťah. To ani sa nepodobá na ružinský ťah. Ale skôr na taký širavský, aha. Normálne stojí. Toto vyzerá veľmi dobre. Veľmi dobre. Až pri... Nechcem to zarieknúť, ale možno máme dočinenia s pravým ružinským mohikánom. Je to prvý záber z nového miesta. Ale nezvyk tak dlho bojovať s rybou na ružíne. Wow. Ja sa trasiem, nemám slov. Vlastne udica z druhej strany. Na extázi 24. Ty kokos. Celý sa trasiem. Masaker. Listie začalo opadávať. Vôbec sa mi nedarí tú rybu vyťahnuť. Ale jedno čo viem, toto na saďak nie je. Ryba stále chodí pod člnom. Ty kokos. Som tam zazrel nejaké telo, alebo to bola len vidina, ale normálne krásne si ma ťaha. Vodí si ma.
Zmena miesta, ryba istá, či ako sa to hovorí. Tak toto je Brutus. Dámy a páni, je to kapor. A je to cieľová ryba. Krásny, pozrite na ňo. S jazvou. Yes. Je to ryba, určite cez 10 kg. Je to prvý záber z nového miesta. Krásny, krásny kapor. Oh. To je neuveriteľné, tak sa chvejem. Normálne som cítil, že to miesto na druhej strane dá peknú rybu. Ale neveril som, že tak skoro. Tu je zlomený hrbač s jazvou. Krásna ryba. Dúfam, že to je vidno na tej kamere, lebo som nebol vôbec pripravený na záber. Sme si už ležali v bývaku. Ty kokos! To je mastodont. Tak to je brutál ryba na ružín. Sme si ležali v bývaku. Už pôjdeme. Ty kokos, idem ho podobrať. Ale ešte, to je dielo. To je dielo. Môj zlatý, vydrž. To je neskutočný silák. Myslím, že tak 12-13 kg bude mať. Krásny, je vyžratý. Veľký. Ale olovo je tam, kapor zadarmo. A takýto krásny, Som ho to je dielo. A na tej hĺbke, jak si ma pasie, to je neskutočné. Vydrž, Mojko, už si skoro dnuka. Už si skoro dnuka. Naberiem ho aj s pol kilami listia. Bude sa dobre vyvážať po druhý breh. Ty kokos. No poď, Mojko. Nie. Amatérske chyby. Fuj, už nech je v podberáku, lebo ma tu klepne v tom listi. Celý mokrý som. Extrémne silná ryba. A extrémne krásna. Škoda, že neprišiel cez deň. Ale to nič. Pozrite na to telo. Bohaté ružinský šafrán. To je golem. Jaša, kde ideš tam furt po ten čln? Už sa vzdaj, ruky hore, plutvy dole. Už si môj, už si náš. Yes! Kurňa, to je fish! Oh Jesus! Yes! Masaker. Pozrite na ňo. Jedna z najväčších rýb, čo sa mi podarila chytiť v sérii Po stopách banána. Nie najväčšia, ale jedna z najväčších rýb. A prvá ryba z tohto miesta. Krásny šupinač. S takým vypuklým bruchom. Jemná jazva. Neskutočne silná ryba. Jedna z najbojovnejších rýb, čo som tu akože vyťahol. Neskutočný silačisko. Bol to krásny súboj. Verím, že nebol posledný. Že proste tam ať budú prechádzať ďalší a ďalší. A že my zažijeme rybačku snov. Ale dosť bolo keci. Ja som spokojný. Danka, si na rade. Tvoja predpoveď vyšla. 24 extázy s polkou pény. Super. Poďme ďalej. Ďakujeme za krásny zážitok.
Čo niekedy na budúce. Na sake. Strašnú radosť mám. Danka mi hovorila, vieš čo, mohol by prísť ešte teraz, kým zaspíme jeden pekný, potom nech nás nechajú celú noc vyspať a ráno bim bim. No tak prvý krok vyšiel a my ideme spať. Dobrú noc. Ranný budíček je tu za takého daždíka, našťastie už prestalo. No a moja predikcia zatiaľ vychádza, tak snáď som to teraz nezakríkla a uvidíme, čo príde ďalšie. No, zatoka dala prvý úlovok z tej hĺbky. Krása, krása. Vytieklo z nej niečo aj mne na nožku. No ale, keďže sa nám zvidnieva, chcel som to previesť. A tuto tak pomalšie padá. A niekde sem to položíme cez deň. Čiže keď príde jazda, rovno vojde do tamtého zatopeného stromu a bude to zábava. Ale po daždi vychádza slniečko, opäť sa budem opakovať, ale toto je raj na zemi. No, takže fľaška vlastne spôsobila teraz, že je pop-up montáž, ale asi ju dám dole. Hľadáme nové miesto a v tomto jede bomby, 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 bomby. Oj, už je v stromoch. Skoro ako kardiostimulátor. Ideme tam. Akurát sme hľadali nové miesto na jednu udicu. Tam úplne preč. Aj sme našli potopené stromy, celkom zaujímavé, tak dáme risk. A v tom sme sa museli rýchlo vrátiť, pretože ukrutná jazda z druhej strany prišla. Tak ideme za rybkou. Bolo to v prekážke. Podarilo sa nám to vyprostiť. A máme tu ďalšiu krásnu rybičku. Jaj, ten je... Jaj, pozri na ňu. Tu strašné huby majú v tejto časti Ružína, tie kapre. Aj náš. Yes. Nádherný. Yes. Celý deň nič od toho ranného. Teraz to prišlo. Zlaťák. Mojko. Oh yeah. Ďalší krásavec. Bomba. No čo poviete? Myslíte, že mu extáza chutí? Keď jej tu vysral, tak neskutočne veľa. Jaj. Jaj, chutí. Čo to máte za černocha? Ďalšieho pekného obyvateľa Ružína. Nádherný Ružínčan. Tretí v poradí, takže ako vychádza moja predikcia? Áno. Tretí krásny, ale ešte sme mali jedného maličkého. Wow. Extázu. A už to je tady. Čerti sa ježia. Wow. Ty kokos. Teraz naša stavba dostane zabrať. Nevadí. Pozametá. Ľahká prietrž. Tam ide niekto na člne, tam mu gratulujem. Musí mať zábavu teraz. Krásne sa to zmenilo. Nám zhodilo lanovku. Jak zafúkalo, takže môžem ju došpanovať.
Aj tak to pôjdeme previesť po búrke. Parádička. To je štýl. Fú. Sme tu trošku chránení a hlavný vietor je vidieť, jak ide po druhej strane. Na vode začínajú byť dobré vlny. To by mohlo rozhýbať mamičky ružínske. No taká menšia letná búročka to je. Tu sú dobré voľníska aj pri našom brehu. Kámoš, čo je pár kilometrov hore, mi posielal také krupy, tak dúfam, že sem neprídu. Masaker, ale to prekysličí vodu, schladí a mohli by žrať. Brutál, takéto vlny na Ružíne sa často nevidia. Konečne prší. Idem ja sa skryť. Nádhera, nádhera. Počasie sa načisto zbláznilo. Na ľavo boku slnko, na pravo boku extrémna hmla. Tam niekde aj padajú tie krúpy. Snad nás to minie, no. Ale veľmi tomu neverím. Šialené. Tak toto je wow. Iný svet. Kde je náš raj na zemi? Pýtam sa. Kanvička, dávaj na seba pozor, než ťa odfúkne. A furby, musím furbilo zachrániť. Furby! Čo nejdeš, nuka? Celý zmokneš, jaj! Toto sa mi ešte nestalo. Máme po búrke pred ďalšou búrkou. Pred chvíľou som mal jalca, ktorého ste mohli vidieť, a teraz z toho istého miesta, je to tak trošku ďalej, došla krásna jazda. I hneď som chytal prúd do ruky a začal som ho páčiť, aby nevošiel do zatopených stromov, ku ktorým vozíme. Chvíľu to vyzeralo, že je to prdeli, ale ryba už ide pekne ku nám, takže ešte trošku ho pripumpujem a ideme za ním. Tak držte palce, nech to nebude žiadna kolobežka. To sú nervy. Ideme za ním, celý čas sa snažím mať šnúru napnutú, aby som mu nepovolil, že by si to rozmyslel a nevletel niekde do kríkov. Chýba mi 15 koňa zo Širavy. Tie elektromotory, to je extrém pomalé. Ale pomaly ďalej zájdeš. Hlavne nech tam je ryba na konci. Nech pán Durok. Tak toto nie je sumec, tak dámy a páni, pozri. Už chápem, prečo nešlo ho otočiť. Bože, mám déjà vu zo včera, jak som rozklepaný večer to ťahal. Prosím, nech to nie je sumec. Ak to nebude sumec, tak toto bude veľmi slušná ryba. Lovenku, ale rybu som nevidel. Ale vyzerá to na kapra podľa voľny, ktorú spravil. Aj výpadu. Je to kapor. Videl som ho, krásny je.
Krásny je. Ďalšia cieľová ryba. Pozri, videla si to telo? Nie, nevidela. Jaj. Ale to sú nervy koláča. Sa leskne, krásne. Banán to nie je, bohužiaľ. Ale možno nám povie niečo k nemu bližšie. Hlavne, že ďalšia udica sa rozjazdila. Sice predtým to bol javec. Tak ten Maťak. Toto je akože extrémne silný. Veľká ryba. Veľmi veľká ryba. Na rúžinček. Nové pruty XP 330, ktoré pôjdu čoskoro do predaja. Krásna akcia. Krásne očka. Veľmi dobré prutiky. Neskutočne. Včera súboj s rybou. Však nás už sme asi viac jak 200 metrov. Pozri na to telo. Ty kokso. Je lisec. Je supínač, krásny. Wow. Wow, to je ryba. Tak ten je nádherný. Aký je Ty široký. kokso. To čo je za rybu? Vôbec nečakal toto. To srdce začína bušiť už aj mne. Hej. Hlavne, ak som ho páčil z tých stromov, alebo kde bol, možno ani nebol. A proste, vidíš, čo teraz robí, tak kokos, krásne. Určite má 10. Veľká ryba. Som ti hovoril, že padal to miesto. Dúfam, že to nie je ten zo včera. Nie, to Stanko? Stanko asi nie. Nie. Pozri tam. Wow. Krása. Jaká tučná svinka. Krása. Zachytil som mi poperák. Nie. Tak to nesmieme stratiť. Tak vypnem a pomôžem ti s ním? Nie, pôjde. Pozri na tú tučnú svinku. Vidím. Rožínska tučná svinka. Krásny je. Ty kokos. Poď na tú hubu. A je náš. Wow, musím prezradiť jedno tajomstvo. Namočil som Furbyho do vody, nech vypustí pyžmo. Dali sme si mikiny, limitovaná edícia. Po stopách banána. Oh yeah. A je to tam! Spadnem. Krása, top. Sleduj. Do tú hrúbku. Ty Aj kokso. ten pisk. Tak to je Nemyslíš vážne? 24 extáza. Krásna ryba. Pozri. Čistúčka papuľka. Joj, poďme s ním na breh. Ani to nejdeme pokladať. Taká krásna ryba. Extrém jelo. Sleduj. Ty kokso. Hlavne ten púpek. Je to tam. Úplne atyp kaprana, vodnonádrž Ružin. Neskutočný tučko a neskutočný bojovník, jak ste mohli vidieť. Strašné hubisko. Nádherná ryba. Vôbec ju neregistrujem. Úplne, že možno panna. Masaker. Má zdeformovaný pisk z tých skál. 1,24 extáza s penou. Vlastne z nového miesta, ktoré je trošku ďalej od nás. Ale ty kokos, toto brucho, to čo má byť? Mám brutálnu radosť. Poďme si ho cvaknúť, pustiť ho a ideme ďalej. A trošku nižšie, keď som točil, tak máme boleňou ten. Pozrite, aké krásne zore sa urobilo, alebo jak sa to volá. Všetko je také do oranžova. Toto je brutál. My sme tak spokojní normálne, že to si možno ani neviete predstaviť. Nádherné ryby, nádherné prostredie.
Fakt, ešte keby prišiel jeden rozprávkový lisec ružínsky, to je jedno, či mne alebo Danke, tak by to sa rázom zmenilo na výpravu snov, aj keď ono už to svojím spôsobom aj taká malá výprava snov je. Ideme ešte previesť prúd z druhej strany, aby to tam na tú večernú hodinu, kedy včera prišiel ten frajer, čakalo. Furby už je na svojom mieste. A Danuľka jej strpla, no a jak sme sedeli pri stežku, no nie, že ju tu zlomíš. Počkej, si natočím, keby náhodou si sa rozsekala. Už sa odtrpuje. Skoro. Ty, to je bomba. Vidíš to? Toto je... Wow. To je ružín. Toto? Ukáž, čo je ružín. Toto je ružín. Toto je ružín. Toto je ružín. Večeri nás vyrušil tento krasavec, taká dobrá 63, krásny, ale viete čo je super, že zabral na úplne ľavú udicu, takže sme urobili už záber na každý prúd, super. Pustíme ho a ideme ďalej. Dnešná noc to bola noc snov. Je tu ďalší kapor, asi 7 alebo 8 v poradí, už neviem. Prehnala sa ponad nás ohromná búrka, našťastie to najhoršie nás obišlo, sa to rozdelilo tesne pred nami. A potom to začalo asi od 2:30 doteraz, non-stop na vode. Sumcová bojka zachytená stará, jeden urvatý kapor, kotvičkovanie. A toto je najväčší z dnešnej noci. Rýchlo si ho cvakneme. Tu dvaja ďalší sú zaparkovaní. Vyzerá to, že jak sa rozvidnelo, je konečne kľud. Ale brutál. Ďalší starý ružinský matador na našom konte. Krásny. Poďme si pozrieť ďalších. Dnešnú noc to bola doslova extáza. A my to budeme asi cez deň dospávať. Krásna forma, Danka. Pre niekoho možno malý, ale pre nás sú toto neskutočne cenné ryby. A takúto noc, jak sme tu zažili, som nezažil na Ružine dávno. Čo záber, to skvost. Pár takýchto krasavcov sme pustili. O jednu rybu sme prišli. Takže ideme si ho ešte cvaknúť, naviazať prúd, vyviesť a skúsiť pospať. Myslím si, že cez deň to určite nepôjde takto ako v noci. Ale bodaj by. Brutál jazda zase. Si zdriemol na 10 minút a pokračujeme. Dobre vyzerá. Som myslel, že už za vína nepôjdu, ale očividne. Očividne dá čo kopne ešte aj za vína.
Akože vyzerá to na opäť ďalšiu peknú rybu do zbierky. Mohol by sa nám ukázať nejaký lisec pekný. Ó, krásny šupík na ňo. Ty kokos. To, čo my tu teraz zažívame dneska za rybáčku pre Boha. Všetko brutál ryby. Toto je... Ty kokos, aký tmavý. Opäť ďalšia krásna ryba, no tak im prepína na čisto kapria extáza. Brutál ryba. Brutál. Je to tam. Ty kokos. Ideme, nezastavujeme. Toto sú bomby. Ružínske krasavce. Ďalší kaprík, okolo 10 kg. Neskutočná forma. Úplne skvelé niečo. Máme ešte viacej ako 24 hodín pred sebou, takže držte palce. Ideme po ďalší úlovok. Bola to poraňajková krásna jazdička. Kápor bol v stromoch, ale vydreli sme ho stamať. Potom robil výpady na diaľku, akože vyzeral fakt solidne. Tak dúfam, že tam ešte bude a Danka si pozdoláva krasavca. Pekný? No, neviem. Kolobežka? Ó, malý cický. No, hold smola, to je deň. Ale pekný je, pozri, zlatúčik. Dobre, pustíme ho, položíme to a ideme ďalej. Opa, jak vycmúľal tú extázu. Ináč toto je bojka, ktorú som vám ráno spomínal. Ktorej som prišiel o kapra, len takto ju mali označenú. Na mech s kameňami dole. Sumčerina, to je drina, no. Hlavne je drina vyťahnuť po ukončení takýto onen. Nevadí. Ideme ďalej. Ďalší ružiňák. Nie je to násaďáka, no, taká kolobežka trošku už prerastená. Prestalo fúkať. Krásne sa vyčastilo. Pred nami je krásny slnečný dník. Ahoj, kaprík. Krásny poledňák. Kokos, ale bojuje, stále sa tlačí do hĺbky. Teraz si idem pripraviť udicu, ktorú som v noci odtrhol, tak vám ukážem, ako si jednoducho a rýchlo zhotovíte úspešnú montáž, s ktorou tu odchytávame miestne kapre. Budete potrebovať hačík Gardner Muga vo veľkosti 4, 25 librovú stúženú šnúrku Ultra Skin Super Soft, tungstenové antitangle, trošku plastického olova a trošku zmršťovacie hadičky. V prvom rade si stiahneme asi tak 15 až 20 cm povlaku zo šnúrky. Použijeme pomôcku Pull and Bear, či ak sa to volá. Tak, krásne stiahnutý povlak, zuby sú v pohode. Na konci si utvoríme klasickú slučku, takú veľkosť, aby vám ten uzlík zadržiaval vlastne 24 bojles aj s penou. Následne si odstrihneme tak 50 cm na väzca, kľudne môžete aj viacej. Keďže chytáme v skalách, používame dlhšie na väzce. Vezmeme si jednu štyrku hačík, dáme to pekne z očka zvonku dovnútra, stiahneme si to. Keď to budete robiť prvýkrát, napichnite si aj rovno guličku, nech si to viete primerať. Ja to robím od oka. Ak to bude ďalej, vôbec nič sa nedieje tentokrát. No a ideme omotávať
pekne do kolečka, aspoň 20 krát. Takže povlak musí byť tak stiahnutý, aby vám to aspoň 20 krát vyšlo, aby ste sa dostali až za špičku háčika s týmito omotmi. Všetko je to len od cviku, párkrát si túto montáž, ktorá sa volá Samurai Rig, zhotovíte a budete majstri vo viazaní. Dvakrát sa vrátim naspäť, prevlečiem opäť zvonku dovnútra, zatiahnem to, vidíte, tu je taký konček trošku stiahnutý, stiahneme ešte viacej, sem sa bude dobre upínať plastické olovo, odstrihneme si trošku zmršťovačky, vôbec netreba dávať veľa, ide len o to, aby to tam dobre smerovalo, kľudne tam môžete dať aj rovnátko. Teraz dávame zmršťovačku, je to rýchlejšie a takto si ju tam zmrštíme. Voda nám vrie, tak si to opatrne zmrštíte, aby ste sa nepopálili z oboch strán a snažte sa vytvoriť taký pekný uhol. Takto môžeme to vypnúť. Teraz to necháme zaschnúť alebo zatvrdnúť. A vlastne vyzerá to takto. Vezmeme si plastické olovo. Fakt len tak decentne, vôbec to netreba preháňať. Nie je to lacná záležitosť. Kedysi som dával toho olova tam veľa, ale vôbec to nie je potrebné. Stačí taká úplne malá bobka, aby vám ten háčik pekne vyhyňala. Na druhú stranu si vezmeme tungstenový antitangle. Máte v ponuke rôzne antitangle. Ja strašne rád používam tieto tungstenové, lebo sú ťažké a neplávu, čiže tá vaša montáž leží v pohode na dne. A na druhom konci si urobíme klasickú slúčku. Môžete urobiť aj 8-čkovú, ale ja pri stúženej šnúrke 8-čkovú slúčku nerobím. Prebytočný koniec si strihneme, stiahneme sem antitangle a náš náväzec je hotový. Môže ísť do vody, nič zložité, úplne jednoduché a účinné. Videli ste aj pred chvíľou, sa mi podarilo chytiť krásnu starú plastovú fľašu. Pozrite sa na ňo, na tú guličku, plný guľko, bombuľko. To je krása vec. Ukáž brúško. Jujky! Tučinečko. Koľkých šupináčoch konečne pravý ružinský liščok. Tak snáď sa vymenia a teraz nabehne partia ružinských listov. Tak ten kam ide? Ideme za ním. Horela dievka, horela, tam niekde hrala kapela. Takže prišiel krásny záber, ako ste mohli vidieť na ľavý prúd, už neviem ktorý dneska, ale cez deň, ak sa vyčasilo, sa to trošku spomalilo, našťastie. Sme mali čas si poupratovať veci, keďže zajtra sa budeme presúvať ešte na jedno miesto posledné, ale to už bude len taká pohodičková rybačka, cez deň ani nebudeme chytať. Prídu priatelia naši, budeme grilovať, užívať a v noci vyvezieme udice. No ale k úplnej dokonalosti, k všetkému nám chýba jeden pekný lisec. Jedného malého som mal pred chvíľou na prúte a jeden poriadny ešte chýba. No ja ťa opravím. K dokonalosti chýba už len banán. Tak to je lisec.
Ale teraz sme trošku v prdeli, lebo šnúra ide cez kamene. Kapor išiel popod strom, potom pomedzi skály, šokač to vydržal, ale podarilo sa nám ho vyprostiť. Už si ho pekne pumpujem ku hladine. O, taký z tých krajších šupináčov. Super. Aspoň nemusím na večer prevážať na prázdnotu. Veľmi pekný je. Ty kokos. Bomby, ideme, bomby. To je neskutočné, jaká rybačka. Po stopách banána. 7. Môj špeci systém, olovo hore, sa sklzlo po šokovke, teraz sa sklzlo naspäť na olovenku. Ale čo je dôležité, olovo je tam, čiže kapor zadarmo. Ty kokos, tak je väčší, jak vyzeral. Krásny. Zlatý zase. Poď sem, ty černoško náš. Juj, juj, juj. Top. Yes. Ako máš peknú strihanú hlavu, počúvaj. Kde máš šiltovku? Čo ti poviem. Vyzerám, jak vyzerám, ale s tým neurobím nič. Poďme si... krásne. Poďme si ho pozrieť. Už som to tak urobil párkrát. Ešte treba makať, kým žerú, treba krmiť, sypať, jazdiť, chytať, lebo kľudne sa to za 3 hodiny môže všetko zmeniť a tá aktivita sa zastaví a už nechytíme nič. Takže nikdy to nezdávajte a vždy choďte naplno, keď vám ryba žerie. Žiadne také, že už to nevyveziem, idem si ľahnuť. To je najväčšia chyba, čo môžete urobiť. No to je chvostisko, to je ďalší ružinský krasavec, vypuklé oči. Dlhaň, nádherná stavba. No to je neskutočné. A už sa nebudem opakovať. Máme obrovskú radosť. Nádherné ryby. Poďme si ho sfotiť. Poďme čakať na ďalších. Hajzel! Toto mi robia celý deň dneska. To nie je možné. Tento rok sme si na výpravu na Ružín zobrali bivak Giant Fishing Luxury Tumen. A ja by som vám chcel teraz ukázať, jak sme si ho dotunili a jak máme prispôsobené spanie, keďže sme tu ako pár. Cez vrch sme si prehodili Witchwood Carp Tarp XL, aby sme mali vpredu sedenie v prípade, že by proste pršalo a to vieme si stoličky skryť dovnútra, vieme vonku sedieť, nemusíme byť zalezení v bivaku jak myši. A keď si všimnete lehátka, tak tie sme dali proste pozdĺžne. Nedali sme ich klasicky vedľa seba, ale dali sme ich v podstate na dĺžku, aby nám tu vznikla krásna manželská posteľ. Takže Danka je vzadu na menšom, ja som vpredu na väčšom. Aj tak som rýchlejší, takže vybehujem rýchlejšie. A máme úložný priestor tu. Máme fototašku, dron. Oblečenie sme si nabalili tento rok do týchto Witchwood nepremokavých tašiek, takže všetko je tu nahádzané. Keby pršalo, keby nám to pri preplavovaní spadlo do vody, nič sa nestane a hlavne dáte tu veľa oblečenia a zabera to málo miesta. Rovnako je miesto tam pri nohách. No a vy tu máte obrovskú manželskú posteľ. Strašne mám rád tento bivak, lebo nie je veľký ani na prepravu, ani tak celkovo. Keď idem sám, úplná špica, dvaja akurát. Má obrovské vetracie okna, vpredu, po bokoch a celý zadok, jak môžete vidieť, je proste sieťovaný. Takže takto my si tu kempujeme, je to úplne geniálne, sme s tým spokojní. Danka, spokojná si? Veľmi som spokojná. Hej, a takto my si tu chillujeme. Teraz rozrovna je ďalší krásny západ slnka,
tak si ho ideme vychutnávať a možno sme vás, hlavne tí, čo chodíte v dvojici, v pári, inšpirovali, jak to môžete mať na rybách príjemnejšie. Hej, beru, oblúda, ťahaj. Ťahaj, Mojko, ťahaj. Životná ryba, banán, ide von. Posledné ránečko. Dnešná noc bola úplne, že biedna. Mali sme jedného malého kapra a to bolo všetko, takže sme radi, že sa teraz ozvala táto udica z 15-metrovej hĺbky. Tak ho driapaj vonku, miláčik. Pose kolobeska. Danka, ty si uvedomuješ, že to je guľko bombulko zo včera? To je neskutočné. Neviem, čo mám na to povedať. Guľko bombulko, ideme ho ukázať ešte raz. Chcel sa prísť asi ešte raz ukázať, no. Guľko bombulko, náš kamarát. Joj, nech sa ti darí. Včera zabral z 3 metrov hĺbky a dneska zo 14,5, skoro 15. Labzuje si kade tade. No, proste hladoško. Vidno to na ňom. Brušenko. Juj, rána po hačíku mu krváca. Dobre, pustíme ho a dovidenia. My sme sa pustili do balenia, bývak, lehátka sú spratané. Došiel som teraz vypustiť vodu z člna a zároveň som skontroloval stav batérie, tak chcel by som vám ju týmto aj vychváliť. Je to 183 Ah litiová batéria od firmy ENC, Energia na cestách a dámy a páni, 5 dní vozenia, 2-krát sme sa preplavovali plne naložení. Vyvážky, najviac záberov bolo samozrejme na tú, čo sme vozili cez 300 metrov a stav batérií je 13 V. Keď sme ju dávali do člna, mala plné nabitá 16,7, čo je za mňa úplný masaker táto výdrž. Aby to nebolo všetko, rovno s elektromotorom na to bol napájaný aj sonar, veľký Garmin 10-palcový, takže ďalší silný odber. A musím povedať, že na to, že je to také malé 1,5 kilové stvorenie, je to masaker. Keď si spomeniem na staré časy, a viem, že by sme chceli ísť na takúto výpravu, museli by sme brať aspoň 120-130 Ah batérie olovené, ktoré každá váži minimálne 30 kg a aj to by nám bolo, verím tomu, že málo. Čiže som rád, že tá doba pokročuje a v podstate skoro na týždennú výpravu nám stačí takáto malá batéria. Je to úplne bomba. A ak zháňate dobré batérie, určite siahnite po týchto energianacestách.sk. Používam ich už asi 4. alebo 5. sezónu a nedám na nich dopustiť. Som maximálne spokojný a toto je len ďalší dôkaz toho o tom, aké sú super. Dosť bolo keci, idem baliť ďalej. Dámy a páni, všetko zbalené, naložené. Vo vode je posledný prúd, ktorý stiahneme cestou. A je tu záver ďalšej výpravy a zároveň ďalšej časti po stopách Banána 7, ktorý som opäť absolvoval s Dankou. Máš k tomu čo povedať, Danka? No jasné, že si myslím, že môžeme ísť domov spokojní, keďže sme nachytali kopec veľmi pekných rýb, takých tých pekných klasických ružinčanov. A aj napriek tomu, že sme teda nesplnili cieľ a že sme nechytili banána,
Tak to bola naozaj skvelá výprava, ktorú sme si, myslím si, že obaja užili. Áno, určite. Ja si myslím, že to bola najlepšia výprava zo série Po stopách banána, ale zároveň to bola aj moja asi najlepšia rybačka, ktorú som zažil na Ružine. Podarilo sa mi tu už viackrát pekne zachytať, ale toto, čo sa nám podarilo teraz v podstate za krátku dobu, bolo niečo neskutočné a vieme, že tie ryby sú tu stále, len ich treba hľadať, naháňať a niečo pre to obetovať. Čiže nebudem vám už plácať, že ešte toho roku možno niečo stihneme, lebo plánov je veľa, ale už sa sem možno toho roku nedostaneme, preto si to v kľude necháme v hlavách, že ďalší rok sa sem zase vrátime a budeme číhať na to, sledovať všetko z pozadia. Možno sa mi sem podarí dostať na noc. Hej. Zajtra ešte dneska ideme na 2 noci na jedno miesto, čo nebudeme už nič točiť. Bude to taká pohodová rybačka. Samozrejme, keď sa nám niečo podarilo chytiť, určite to uvidíte. Dobre, potom Kuba polež. Ďakujeme. Dobre, Kuba polejem. Hej, tak zo zadu mu vyleješ, dobre? Tak sa hlásime z ďalšieho miesta. Po pár menších kaprov prišiel tento bunkov. Ďalší ružinský poklad. Opäť 24 extázy s polkou peny. Neskutočná ryba. A ďalší zo ružinských šafránov v mojich rukách. Dáme si rýchlu fotku a idem to tam vyviesť. Snad nebol posledný. A verím, že ste si to užili perfektne. Ak máte záujem o kúpu merča Po stopách banána, je to limitovaná edícia. Nájdete v popise vlastne link, kde si môžete či už mikiny alebo trička zakúpiť. Sú to kvalitné a veľmi pekné trička a mikiny, takže ak chcete podporiť tento projekt a byť súčasťou aspoň takto, tak určite si to zakúpte, budeme radi. No a to je asi pre dnešok všetko, nie? Je tu tak akože teraz celkom teplo, zo mňa sa leje. Čiže my ideme si dať dole trička, nahodíme plavky a ideme sa plaviť naspäť. Máme to asi 6 km, čo je úplná pohodička. A budeme chodiť popri brehoch a skúšať, či náhodou aspoň nezazrieme banána. Ale radšej ho ani nechcem vidieť, lebo potom by som nemohol spať. Takže ďakujeme vám za sledovanosť, že ste to dopozerali až doteraz. No a vidíme sa pri ďalšom videu. Buďte zdraví a nech sa vám darí. Ahoj. Ahojte. Dobre, ešte seď. Dobre to bolo, nie? Som dlho nemal